Kívánok, kedves nézőink, a híreink következnek. Vo štvrtok sa konalo 39. riadne zasadanie Mestského zastupiteľstva. Vo svojej správe oboznámil hlavný kontrolór prítomných s výsledkami prvých kontrol, v ktorých nezistil výraznejšie nedostatky. Primátor vo svojej správe o činnosti informoval zasadanie o svojich aktivitách od júna. Celá správa je zverejnená na oficiálnej stránke mesta. Náčelník mestskej polície informoval o tom istom období z pohľadu kriminality v meste. Z jeho správy sa prítomní dozvedeli, že v ňom mestská polícia riešila spolu 278 prípadov, ktoré boli väčšinou priestupkami proti pravidlám cestnej premávky, no požehnanie bolo aj krádeží a bitiek. V správe odznelo, že na Budulovskej ulici policajti odchytili a následne uspali 48 psov. V interpeláciách sa poslanci zamerali hlavne na stav chodníkov v meste, ale hovorilo sa aj o zabezpečení hrobov na cintoríne, umelom klzisku a odzneli aj slová vďaky hlavne spojitosti s novými detskými ihriskami. Z dotazov občanov je potrebné vyzdvihnúť vystúpenie Norberta Krušinského, ktorý v mene viacerých politických strán žiadal o väčšiu transparentnosť pri bode kúpy akcií FK Bodva. Vo svojej reakcii primátor povedal, že si vyššiu úroveň transparentnosti momentálne nevie predstaviť, pretože sa všetko deje v živom vysielaní. Referendum vypisovať nebude a rozhodnúť sa majú volení poslanci. Ďalej poslanci vzali na vedomie, že primátor mesta venoval počas leta dve mestské plakety. Jednu partnerskému mestu Enč a druhú bývalému primátorovi partnerského mesta Karcak Šándorovi Fazekašovi. Poslanci schválili udelenie ďalšej mestskej plakety, ktorú si na mieste prevzala riaditeľka domova dôchodcov Anna Danková, ktorá túto inštitúciu riadila od roku 1992 a v súčasnosti požiadala o odchod do dôchodku. Aj touto cestou sa jej poslanci poďakovali za obetavú prácu. Intenzívne rozoberaným bodom zasadania bolo registrovanie mesta ako akcionára v novovzniknutej akciovej spoločnosti FK Bodva akciová spoločnosť. Akciová spoločnosť vznikla zo spoločnosti s ručením obmedzeným s tým istým menom. Ich cieľom je vydanie 400 kusov akcií v nominálnej cene 10 000 eur za kus. Mesto do akciovej spoločnosti vstupuje s vkladom pozemkov o rozlohe 24 397 metrov štvorcových. Ide o pozemky mestského kúpaliska, priestranstvo niekdajšieho hokejového ihriska a pozemky pri ihrisku. Poslanci návrh prijali a po ohodnotení znalcom bude určená celková suma pozemkov a tým sa vyjasní aj počet akcií. Predseda predsedníctva FK Bodva Miroslav Vítek vo svojom príspevku povedal, že zámerom spoločnosti je v rámci komplexu okrem iného postavenie nového ihriska na trénovanie a krytej plavárne. Mesto Moldava, ktoré prekročilo hranicu 10 000 obyvateľov, môže mať podľa zákona maximálne 19 poslancov. Aj o počte rozhodovalo zasadanie mestského zastupiteľstva. Počet poslancov ostane nakoniec nemenný a nemenili sa ani volebné okrsky. Ďalej poslanci prijali zásady kontroly vzťahujúce sa na mestské zastupiteľstvo. Podľa podaných správ schválili hospodárenie mestských inštitúcií k 31. júlu a ďalej prijali plnenie rozpočtu mesta. V tomto bode informovala prednostka Mestského úradu prítomných o zlej finančnej situácii mesta, ktorú spôsobil výpadok príjmu z podielových daní, kde do mestskej pokladnice prišlo na miesto 68% iba 58%, ktorý znamená, že na miesto 210 000 eur prišlo do mestskej pokladnice iba 175 000. Zdôraznila, že platy zamestnancov mestských inštitúcií a fungovanie mesta nie sú ohrozené, za služby však vie mesto platiť iba oneskorene. V nasledujúcom bode jednali poslanci o projekte rozšírenia mestského informačného systému, ktorý podávateľ počas zasadania stiahol späť a odložil na neskorší termín. Primátor bol o tom informovaný mailom. Napriek tomu poslanci prijali súhlasné vyjadrenie a zaznamenali do uznesenia kofinancovanie projektu vo výške maximálne 5%. V nasledujúcich bodoch ešte poslanci schválili predaj nehnuteľnosti a žiadosti o dotácie. Szombaton